miestka to baterka, bo sa zabijem asi. Dostal som informáciu, že nám do železničného depa aktuálne prišiel aj historický, nostalgický vlak z Maďarska MÁV, ktorý sa niekde nachádza, ale vám ešte nepoviem, len aby ste mali túto informáciu. Poďme si pozrieť, alebo poďme si predstaviť úplne nový vozeň, ktorý stretávate, alebo môžete stretávať dennodenne na tratiach u nás na Slovensku. Rušeň Radu 757 je štvornápravový skliňový motorový rušeň s elektrickým striedavo jednosmerným prenosom výkonu, ktorý vznikol zmenou konštrukcie pôvodného rušňa Radu 750. Rušeň Radu 757 je určený pre stredne ťažkú traťovú službu na tratiach celoštátnych a regionálnych, pre osobnú dopravu hlavne na neelektrifikovaných tratiach ŽSR a vozebných ramenách do 300 km. Maximálna prevádzková rýchlosť rušňa je 100 km za hodinu. Rušenie vybavených zdrojom na napájanie prípojných vozňov o výkone 400 kW s menovitým napájaním 3000 voltov jednosmerných. Na rušni je inštalovaný motor agregát, ktorý sa skladá z naftového motora Caterpillar inštalovaným výkonom 1550 kW pri 1800 otáčkach za minútu, trakčného alternátora Siemens a pomocného alternátora Siemens. Na rušni je nainštalovaná brzda pneumatická, elektrodynamická a zaisťovacia pružinová brzda. Pneumatická brzda je typu DACO GP, samočinná, priamočinná, doplnková a parkovacia. Pri modernizácii rušňa boli oproti predchádzajúcim modernizovaným rušňom použité nové komponenty a technické riešenia, ktoré významne zvyšujú technickú úroveň rekonštruovaného rušňa, zlepšujú jeho prevádzkové parametre a znižujú nároky na údržbu a opravu. Pre vašu informáciu v krátkosti maximálna rýchlosť 100 km, menovitá hmotnosť takmer 76 tón, no a samozrejme rozchod 1435 mm. Aktuálny nový rušeň, ktorý máte možnosť vidieť aj na slovenských tratiach s označením 757.0.